Chýbajú učitelia a bude to ešte horšie. Každý rok odíde do dôchodku až 3000 kantorov a je nemožné ich nahradiť. Najväčší problém bude na fyzike a matematike. Predmetoch, ktoré nielenže nemá kto učiť, ale mladých ani nechcú študovať. Zmeniť by to mohli stabilizačné pôžičky pre budúcich učiteľov. Žiadna zelená, ale všetky sa prelínajú. Štvrtáci majú výtvarnú výchovu. Učiteľka ale na roky neráta, no učí celý život. O mesiac by mohla prácu zavesiť na klinec. Nechystám sa do dôchodku. Mňa práca s deťmi naozaj naplňa. Každý deň je iný. Vždy nejaké deti dostanete. Dovidenia. Nejaké deti dostanete. A pošlete ich na druhý stupeň. A prídu zase iné. Kolektívy v zborovniach starnú. Najviac budúcich dôchodcov je v Trenčianskom a Banskobystrickom kraji. Najmenej v Bratislavskom regióne. V tom Bratislavskom kraji je pomerne vysoká fluktuácia a odchody učiteľov zo školstva. Tí učitelia nám nezostarnú až do toho budúceho dôchodkového veku. Na druhej strane v Bratislavskom kraji učí najviac učiteľov, ktorí už mali byť na dôchodku. Dôvodov je viac. Riaditeľia takto riešia nedostatok učiteľov. Určite zachraňujú situáciu nielen z toho, že máme tam koho postaviť pre tie deti, ale častokrát sú tu ľudia, ktorí naozaj učia srdcom. Štyria kolegovia odchádzajú do dôchodku o 2 roky. Máme na to 2 roky, skúsime rozhodiť siete, či nemáme v okrese niekoho, kto má takú aprobáciu. Problémy sa budú nabaľovať najmä na fyzike, matematike a chémii. Odídených dôchodcov nemá kto nahradiť a o predmety nemajú záujem ani študenti. Presvedčiť mladých, aby šli po škole učiť, by mohli stabilizačné pôžičky. Dostávali by ich vysokoškoláci ešte počas štúdia. Kto sa zamestná v škole, pôžičku mu odpustia. Študentov by to na štúdium predmetov mohlo motivovať, no podľa komory učiteľov to nezaručí nové posily v triedach. Na to treba dvíhať platy. Každý sa zamestná vtedy, keď vidí nejakú perspektívu svojej kariéry, čiže životné náklady a plat sú na takej úrovni, že si dokáže kúpiť byt alebo proste dokáže normálne fungovať a tu už vidíme veľký problém. Berenika Kozáková vie, o čom je reč. Začala učiť v septembri. Svoju prvú výplatnú pásku si prečítala s takýmto pocitom. Na to, koľko do toho dáva človek úsilia, koľko tomu venuje času, tak som ostala sklamaná. Aj peniaze sú dôvodom, prečo šli do školstva iba dvaja z jej 7 spolužiakov z vysokej školy. Sama má ešte druhú prácu. Rozhodnutie učiť však neľutuje. Je to niečo, v čom som sa naozaj našla. Nerada by som to vzdala a preto dúfam, že sa tá situácia zlepší, aby som to nemusela vzdať. V rukách to bude mať nová vláda s novým ministrom. Andrea Šprochová, Televízia Markíza.